4 najhoršie rady z internetu, ktoré vás zničia. Časť 1. Len čo sa objavia problémy s trávením, internet hneď radí. Pridajte vlákninu, kúpte probiotika, urobte detox, jedzte ľahké jedlá. Všetko znie jednoducho a logicky. V praxi však po týchto radách mnohým býva ešte horšie. Počuli ste, že treba pridať vlákninu. Viete, že pri znížených enzýmoch, zápale sliznice alebo slabej motilite nepomáha, ale dráždi. Objaví sa nadúvanie, bolesť, zápcha. Mimoriadne zle funguje nerozpustná vláknina, teda obilniny a otruby, spomaľuje evakuáciu potravy a môže spustiť nadmerné bakteriálne prerastanie v tenkom čreve. Druhá škodlivá rada sú probiotika. Áno, sú prospešné, iba ak sú pre vás vhodné a nespôsobujú rast škodlivých baktérií. Náhodne zvolené probiotika môžu zosilniť hnačku, ťažobu a diskomfort a pritom sa ani nedostať do čreva. Viac ako 95% z nich hynie v žalúdku. Preto ak chcete naozaj obnoviť trávenie, netrápte sa chaotickými pokusmi. Obnova nemá byť náhodná, potrebujete overený systém. Práve preto som pre vás pripravil jednoduché, zrozumiteľné a dostupné odporúčania, s ktorými obnovíte prácu žalúdka a čreva. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.